Otvoríme prehliadač a zadáme URL odkaz bitnami.com. V ľavom hornom rohu sa nachádza nápis Application, ktorý si rozklikneme. Následne na stránke nájdeme medzi všetkými aplikáciami Joomla a klikneme na ňu. Po otvorení stránky klikneme v hornej časti na Installers. Na ďalšej stránke nájdeme Joomla 3.3.0 pre Windows a klikneme na Download. Po stiahnutí si nájdeme prevzatý súbor a otvoríme ho. V prvom bode si vyberieme jazyk inštalácie a klikneme na tlačidlo OK. Následne sa zobrazí tabuľka s otázkou, či aj napriek spomalení systému chceme pokračovať v inštalácii a ak áno, tak klikneme na Yes. V ďalšom bode klikneme na Next a nasleduje výber komponentov, ktoré chceme nainštalovať. Oba necháme a opäť potvrdíme tlačidlom Next. Zobrazí sa nám možnosť výberu, kde nainštalujeme Bitnami Joomla. Potvrdíme kliknutím na Next. Nasleduje vytvorenie admin účtu. Prvý bod je zadanie mena. Potom e-mailovej adresy. Tretia možnosť je zadanie prihlasovacieho mena, ktoré bude user a heslo, ktoré dáme admin. Klikneme na Next. Ďalší bod je zadanie názvu našej stránky a po zadaní kliknutie na Next. Nasledujúca možnosť je odoslanie všetkých zadaných informácií na e-mail. Máme na výber Gmail a iné. Klikneme na Next. Prvá možnosť je zadanie e-mailovej adresy. Druhá a tretia možnosť sú zadanie hesla. Následne po kliknutí na Next máme možnosť nainštalovať Bitnami Cloud System. Po zvolení možností klikneme opäť na Next a Next pre spustenie inštalácie.
Po dokončení inštalácie klikneme Next a otvorí sa nám webový prehliadač, kde klikneme na Access Bitnami Joomla Stack. Následne sa nám zobrazí webová stránka, ktorú ďalej budeme upravovať.